preboha nezopakoval 15. máj, aby sa nám nezvyšovalo napätie v súvislosti s vojnovým konfliktom na Ukrajine. Toto gesto by mohlo byť cestou k hľadaniu prostredia pre korektnú politickú súťaž, pre korektnú spoluprácu k tam, kde je potrebné sily aj spájať. Hovoril som v mojom prejave aj o mieri. Mier, ako už bolo povedané, veľakrát nie je všetko, ale bez mieru je všetko ničím. Nie som oprávnený znášať žiadne modlitby, ale jedno si dovolím, je to modlitba o mieri, ktorú napísal Milan Rufus. A hodí sa aj na dnešný večer, táto modlitba sa hodí na každý večer, pretože pokiaľ neurobíme niečo v najbližších dňoch a mesiacoch, situácia, ktorá sa vyvíja na Ukrajine, sa môže vymknúť z rúk a môžeme byť svedkami nekontrolovaného vojnového konfliktu. Bože, napomeň našich otcov. Bože, nad hviezdami. Nech sa zamyslia, čo sa stane s nami, keď začnú vojnu a všetky svoje hnevy pošlú na seba. Tie hnevy sú ako plevy, pokazia zem aj nebo je hore. Napomeň našich otcov, ty tam hore, že sa to nesmie. Lebo ak ty si svätý, aj zem je svätá, veď po nej chodia naše deti. Želám celému Slovensku nádherný sviatok svätého Cyrila Metoda. Ďakujem všetkým organizátorom za vytvorenie tohto prostredia. A tak, ako sme to povedali 5. júla 2023 v Nových Zámkoch, tak to hovoríme tu 5. júla večer 2024 na Devíne, že sa takto po rok opäť stretneme tu. Verím, že vo väčšom pokoji, vo väčšom kľude a spoločnosti, ktorá nebude tak rozdelená. Pekný večer a ďakujem.